Čaute, takže nahrávam ďalšie video. Práve som prišiel z práce, som zase v Riade na skvelej hotelovej izbe. Slúbil som vám minule, že vám ukážem výhľad na Kingdom Tower, ale bohužiaľ dneska mám izbu na 4. poschodí a výhľad mám na tenisové kurty. Čiže výhľad nemám. Každopádne, chcel som nahrať video ohľadne toho, aký je môj príbeh so sklerózou multiplex. Asi to malo byť prvé video, ktoré som kedy nahral, ale asi už prvé nebude, lebo to sme premárnili. Viedol ma k tomu dotaz, teda pre mňa neznámeho človeka, ktorý si ma našiel na Facebooku a spýtal sa ma, že teda by bolo asi fajn, keby som povedal, akými fázami som si prešiel, čo som za ten čas vyskúšal, či teraz beriem lieky, aké som mal tie downgrades, alebo teda tie moje spodné limity a vrchné limity. Takže dneska začnem, neviem koľko to bude trvať, lebo ten príbeh je predsa len dlhý, už je to 9 rokov. A ak budete mať nejaké otázky, tak sa ma spýtajte, môžete mi napísať na Facebooku a podobne. Snáď vám to pomôže, teda aspoň ten môj príbeh. Aj keď každého príbeh je úplne iný. Skleróza multiplex nie je o tom, že teraz budete robiť presne to, čo ja a budete sa mať dobre alebo zlé alebo niečo podobné. Každopádne od dňa číslo 1, kedy som sa dozvedel túto diagnózu, tak som sa snažil absolútne fokusovať na všetko, čo som mohol prečítať o skleróze multiplex. Od začiatku robím rád s dátami a vlastne to je aj to, čomu sa teraz venujem. Takže pre mňa Google bola alfa omega. Dobre, ale kedy to začalo? No vlastne až retrospektívne som zistil, že to začalo už v roku 2007. Tej som behal niečo, čo sa volá orientačný beh a išiel som na majstrovstvá sveta do Austrálie, na juniorské majstrovstvá sveta a veľmi veľa som si od toho sľuboval. Môj život bol iba orienťák a to bolo všetko. Pripravoval som sa, vtedy som trénoval veľa kilometrov, alebo veľa z môjho pohľadu, toho vtedajšieho. A niekedy na jar mi začali trpnúť ruky, keď som sa pozrel dole, akože takto si dáte dole hlavu a začal mám trpnúť ruky. Ak to má sklerózu, tak vie, že toto sa volá nejakým skvelým názvom, ktorý som kedysi vedel, ale už si nepamätám, po nejakom doktorovi. Ale samozrejme, ako 20-ročný chalan som úplne sa nechytal toho, že toto môže byť nejaké neurologické ochorenie. Ale išiel som k doktorom a bol som neurologa, bol som u fyzioterapeuta, bol som úplne všade. A odkaz, ktorý som dostal je, že veľa trénujem, ale že musím viac posilovať brucho a chrbát a že potom to prejde. Tak reálne som odletel do Austrálie a viem, že stále mi trpli ruky ešte pár dní pred hlavnými súťažami. Nebolo to nič príjemné, ale vedel som s tým nejako žiť. Austrália dopadla v celku dobre, nakoniec som bol 14. na strednej trati, čo si veľmi cením a tým som ako aj ukončil svoju kariéru, pretože potom ako som sa vrátil, tak som mal rôzne problémy a necítil som sa dobre, mal som zápal plúc a šlo tak hore dole. Nemal som nejaké príznaky sklerózy na dlhšie obdobie až vlastne do roku 2009. A v medzičase som začal pracovať, mal som taký ten crappy job pre korporáciu, ten môj prvý, keď som začal jesť veľa junk food, rôzne bagety, McDonaldy a podobne. Veľa som pribral, ako dneska som to práve spomínal kolegom, že som mal okolo 80 kg, čo mi nikto neverí a mal som takú nadutú tvár, možno niekde nájdem fotku, tak vám ukážem, takto som vyzeral. A potom v roku 2009, neviem ako to bolo, my sme nejaký maratónskú štafetu myslím, tam som sa necítil úplne fajn a všetko to reálne začalo na Hugové narodeniny. Hugo je môj kamarát, má narodeniny 1. apríla, preto ho voláme Hugo, ale Hugo sa nevolá. A kedy sme išli do podniku zvaný Machnáč v Bratislave a možno sme to trošičku prehnali. A ráno som sa zobudil, klasická kocovina, čo som mal 22 rokov, tak čo by som očakával. Ale bohužiaľ tá kocovina pretrvávala asi mesiac, zle som videl, na diaľku nespoznával som ľudí na ulici, trpli mi ruky, nohy a tak som najskôr šiel ku kardiológovi, lebo samozrejme prvé, čo ma napadlo je, že niečo je zlé a že za chvíľku budem infarkt. A tam bolo všetko v poriadku a tak som však neurologovi. Neurologička ma poslala na MRI a na MRI
zistili to, čo zistili. Vlastne to videla prvá mamina. Ešte v ten deň, kedy som bol na MRI, ja som šiel si dať pivo vonku a myslím, že ona nespala v tú noc a ráno mi teda povedala čo a ako. To bol apríl 2009, maj 2009, akurát som začal novú prácu. No, ako v začiatku som bol celku smutný asi ten prvý deň. Som si vravel, že wow, why me? Prečo ja? Prečo to postretlo práve mňa? Ale celku rýchlo som sa z toho nejak spamätal. Dal som sa dokopy a začal som sa fokusovať na to, čo s tým môžem spraviť. Prvé kroky samozrejme viedli do nemocnice, lumbálna punkcia, inak to bol veľmi veľký zážitok, najväčšia beznádej, ktorú som kedy zažil. A evokované potenciály a všetky tieto vyšetrenia a nakoniec teda bolo potvrdené, že mám sklerózu multiplex. Inak ja mám asi 45 jaziev alebo koľko v hlave, a čo som si vral, že wow, že ten počet je strašne veľký. A začal posudzovanie mojej liečby, respektíve aby som mohol dostať prvé lieky, ktorými boli Avonex, ale trvalo to dosť dlho reálne, od mája, júna som vlastne začal brať lieky až vo februári, čo možno bola aj trochu moja chyba, že som to viac nepušoval. A každopádne vo februári 2010 som mal prvý nejaký vážny problém so sklerózou, taký ten zásadný, kedy som prestal vidieť na pravé oko. Zase som začal behať a začal som niečo robiť a myslím, že som to prehnal. Som šiel behať ráno, potom po obede a ešte som bol na nejakých pretekoch a ešte som sa sťahoval do toho prvýkrát preč z domu. A nejak som dostal zápal očného nervu a teda si ma hospitalizovali na Antolskej a dostal som kortikoidy. Inak to je prvý a jediný krát, kedy som kortikoidy mal. A odtedy to oko nefunguje úplne tak dobre, ako by malo. Vlastne iba pred pár mesiacmi som bol na nejakom veľmi citlivom teste v Abu Dhabi, kedy zistili, že to práve oko je iba na 85% a cítim to, keď som unavený večer, tak naozaj cítim, že oko je unavené, že mi klipka, alebo neviem, je to také zvláštne. A pozorujem v poslednom čase, že mám jednu šošovku tu v pravom oku z môjho pohľadu, čiže v tomto. A mám väčšiu ako tu v ľavom oku. No každopádne, takže som začal brať Avonex. Bral som Avonex, to je úplne šupa, si picháte injekcie každý týždeň a potom pichal som si vo štvrtok, v piatok som sa cítil, ako keby som mal chrípku. Vždy vlastne som si pichol injekciu a na to som musel zobrať nejaké lieky na utlmenie. A to nebolo úplne ideálne a vôbec sa mi to nepáčilo, bolo to veľmi, veľmi náročné obdobie a ďakujem všetkým, ktorí mi tie lieky, ten Avonex pichali, pretože keď som ho dostal, tak som si dal pár pív a myslel som si, že to zvládnem. Nakoniec som bol celý od krvi dopichaná noha, ale Avonex nebol pichnutý. A neviem, už teraz sú nejaké perá alebo niečo podobné, ale vtedy to bola naozaj injekcia s takouto ihlou a človek si to musí pichnúť do nohy. Súďte ma, ja som to nedal ani raz. Za rok a pol asi, čo som bral Avonex. No a potom som vlastne si povedal, že lieky, že to je super, tak to asi vyrieši všetky moje problémy, ale opak bol pravdou a začal sa môj stav namiesto, aby sa zlepšoval, sa začal trošičku zhoršovať. Kvalita bola taká so, pretože vlastne jeden deň mi úplne odpadol z týždňa, lebo som bol úplne KO z toho Avonexu. A k tomu stále spätne, keď sa na to pozerám, no tak som bol stále unavený, stále mi nebolo úplne dobré, nedokázal som rozmýšľať poriadne. To je také abstraktné, že nedokázal som rozmýšľať, bol som mladý a hlúpy, takže ja som ani rozum nemal, ale každopádne nebol to najlepší liek. A postupom času som si povedal, že musím nájsť nejakú inú alternatívu a samozrejme ja som hľadal už od začiatku, ale hľadal som oveľa poctivejšie niečo, čo by sa dalo. Našiel som niečo, čo sa volá kardiovaskulárna venózna insuficiencia. Možno som to zle povedal, keď ma pozerá nejaký doktor, no tak ma zabije. CCSVI. A išlo o to, že doktor Zambozzi z Talianska zistil, že ten skleróza multiplex je prepojená na odtoku na jugulárne žily, ktorá býva zastavená alebo nejakým spôsobom zablokovaná, a teda odtok z mozgu krvi neprebieha dobre. Boli na to nejaké štúdie na menšej vzorke ľudí a každopádne on to začal propagovať viac menej. A následne bolo veľa ľudí, ktorí začali tieto operácie robiť v Poľsku a podobne. Si povedal, že jasné, ja chcem ísť na operáciu, lebo mi to zachráni život.
A zhodou okolností na Slovensku bežal výskum v tej dobe u jedného doktora na srdcovo-cievnych ochoreniach. Neviem, doktorov nebudem menovať. A tak som šiel, tohoto výskumu som sa zúčastnil, urobili mi Dopplerov, to je zase MRI a všetko. A dokonca teda robili niečo podobné ako bypass, kedy vám idú cez slabiny až teda do tej jugulárnej žily. Ale počas tej operácie zistili, že ju nemám zastavenú, takže nebolo to úplne jasné z tých predchádzajúcich testov, takže som mal operáciu a potom som ležal s pieskovým vreckom nejakých pár dní, ale nakoniec mi ten stent tam nedali, čo teraz s odstupom času hodnotím celku pozitívne. A tak som musel začať hľadať niečo iné. A začal som rozmýšľať nad tým, že čo urobiť so svojou stravou. Prvý pokus, ktorý úplne bol kedykoľvek, bol raw. Neviem, možno, že to poznáte, ale dostal som sa k tomu náhodou cez kamaráta, ktorý mal tiež niečo podobné ako ja. A ten bol pár rokov na raw strave. A tak ja, že super, že idem na raw, ešte som sa s ním spojil, on už síce na raw nebol, ale ja si hovorím, že jasné, však môžem jesť iba ovocie a zeleninu a nejaké klíčky, ktoré sú iba namočené, a bude to určite super. A vydržal som možno 4 mesiace a nebolo to vôbec super. A moje telo to vôbec nepríjmalo, stále ma nafúkovalo, nebolo mi dobre a bol som stále hladný a proste celkovo bolo to úplne ideálne. Takže som si povedal, že OK, raw nie, tak idem na niečo iné, ale že postupne prejdem. Tak som začal s vegánstvom a potom s nejakým polovegánstvom a podobnými vecami. Až nakoniec, myslím, že to bolo až na prelome, čo to bolo, keď som začal 2010 som začal brať lieky, 2011 som začal raw, 2012 podľa mňa, Silvester 2012 som začal čítať nejaké články o paleo a začal sledovať pár ľudí ohľadne paleo diety na Bulletproof a podobne a začal som piť kávu s maslom, podľa Davea Aspreyho, a samozrejme, že som si dával asi 100 gramov masla do tej kávy, ale fungovalo to, začal som sa cítiť lepšie. Postupne, ako sa môj stav zlepšoval, tak som si vral, že OK, na liekoch sa môj stav zhoršuje a na diete sa môj stav zlepšuje. Medzičasom ja som mal také problémy, že som nedokázal dojsť na autobus, na zastávku, ktorá bola kúsok od nás. Musel som si sadnúť, alebo urobiť drep, to som myslím hovoril v nejakom videu, že som pred pár rokmi som prvýkrát spravil drep, lebo vždy som spadol a teraz robím drep s činkami, čo považujem za úplne skvelý úspech. Mykalo mi oko stále takto, že som išiel niekam a bol som ako divoký Moody z Harryho Pottera. A to sú proste také veci sa stávajú, že človek nechápe. Trpeli mi nohy, nemal som vodičák, som si spravil kedy 2 týždne dozadu nakoniec a necítil som pedále. A strpla mi celá pravá ruka. A to som bol práve v kúpeloch, raz som šiel do kúpeľov, to bol skvelý geriatrický pobyt aj ja. A úplne mi strpla ruka a nevedel som čo s tým, tak to sú také tie maličkosti, ktoré si človek už zabudne. Ja teraz iba spomínam, čo všetko sa stalo. Samozrejme behať ani náhodou. A potom na paleo diete sa to začalo pomaly zlepšovať. Ja som si tak hovoril, že mozog je hlavne tuk, takže keď budeme jesť tuk, tak to bude super. A nejak sa to ukázalo, že to je celku fajn a začal som si robiť všetky tieto dobroty, prestal som jesť lepok, prestal som jesť strukoviny a sa to zlepšovalo a potom som nakoniec sa rozhodol, že vysadím lieky, že chcem skúsiť iba dietu. A tak to šlo pár rokov a všetko bolo fajn, viac menej presťahoval som sa do Prahy a tiež to bolo super. Mal som to tak, že som dodržiaval dietu na 80-20, že 80% som snažil jesť fakt to, čo som mal a potom 20% som išiel ráno do pekárne a kúpil som si croissant čokoládový. Som mal obdobia, kedy som na to úplne kašľal a jedol som pizzu a všetko. A on som sa vždy preberal, že Ježišimaria, že čo sa deje, musím sa na to zase fokusnúť. A potom vlastne ďalšie zhoršenie prišlo až v Abu Dhabi. Keď som sa presťahoval do Abu Dhabi, tak to bolo celá tá všetko bolo trošičku zložité, lebo vlastne tá story je, že Katka sem prišla a mala tu job a ja som potom hľadal job a nebolo to také isté, že či mám job, či nie a hľadať zo Slovenska job v Abu Dhabi. Každopádne mal som šťastie a job som našiel a mám a je to fajn.
Ale všetky tie stresy aj potom, keď som prišiel sem a zaradiť sa do novej firmy, do nového prostredia, do novej kultúry a začal som lietať do Saudskej Arábie. Všetko to na mňa nejakým spôsobom vplývalo a začal som v podstate rok a pol dozadu, niekedy okolo Silvestra som začal mať panické záchvaty. Ja myslel som si, že ja som nevedel, že sú to panické záchvaty, ja som proste si myslel, že umieram. A točila sa mi hlava, mal som všelijaké také akože zvláštne stavy, bál som sa lietať a podobne. Potom vlastne trval mi rok, začal som meditovať a skúšal som absolútne všetko, striktná dieta. A som na MRI zistili, že vlastne tie veľké lézie spred x rokov síce zmizli, ale zase je nová veľká lézia na druhej strane. Šiel som na absolútne všetky testy, na kardio a podobne. Každý týždeň som bol u doktora. A nakoniec asi po roku, na začiatku tohto roku až, teda na konci minulého roku som sa už cítil trochu lepšie, že tá meditácia a všetky tie veci pomohli. Ale keď som prišiel na Slovensko, tak sa to zase nejakým spôsobom zhoršilo, neviem prečo. A až začiatkom tohto roka som sa rozhodol, že teda navštívim psychiatra, psychológa alebo niekoho, že možno, že to je reálne panické záchvaty. A prišiel som k psychiatrovi, ten povedal jasné, že to je normálne, mal si prísť skôr, dáme nejaké tabletky, začal som ich brať a reálne do pár týždňov som ich nemal. Akože toto je na dlho, na rozprávať iba o psychických problémoch a veľmi ma prekvapilo, že veľa ľudí okolo mňa má nejaký problém. Každopádne netreba to podceňovať. Ten rok, nie tento, ale ten predchádzajúci rok, ja som celý rok trpel. Ja som celý rok nevedel, čo s tým. Nevedel som to vyriešiť. Viete, aj sklerózu som reálne vyriešil, lebo urobil som niečo, aby som sa posunul ďalej, ale keď som bol psychicky na dne, tak to bolo oveľa horšie ako všetky fyzické prejavy. A začal som okrem toho aj brať Aubagio a sklerózu multiplex. Som v centre na liečbu sklerózy multiplex v Abu Dhabi a každý mesiac chodím na odbery a stretávam sa s doktorom, ktorý je veľmi dobrý doktor. A to centrum má rôzne oddelenia, čiže mám aj psychológa, aj psychiatra, s psychológom sa rozprávam, psychiatrom. Sú to veci, ktoré mi teraz pomáhajú a môj život je oveľa lepší a teraz sa cítim fakt skvelé. Som sa rozhodol, že začal som cvičiť, začal som behať a tá ketóza, musím poklopať na stôl, ale teraz je to fajn, teraz je to super a potom všetkom, čím som si prešiel a zase som bol dole a zase som sa nejakým spôsobom trochu vyšplhal, tak verím, že dokážem s tým bojovať. A verím, že dokáže s tým bojovať každý, nielen ja, že ak niekto so sklerózou to pozerá, tak treba ísť, treba hľadať všetky informácie, treba skúsiť padnúť, postaviť sa, znova ísť a tak dokola. A ja som padol veľakrát, padám stále a stále robím chyby, stále robím nejaké veci, ktoré nie sú fajn. A nie vždy vydržím dietu, nie je to o tom byť 100%, je o tom žiť tak, aby ste si užili ten život. A na druhej strane si uvedovať implikácie našeho správania. Keď potrebujem spať, tak idem spať. Keď máme veľa práce a všetci fičia a ja poviem, že OK, ja tu môžem sedieť a tváriť sa, že pracujem, ale keď teraz pôjdem spať a ráno sa zobudím, tak od toho spravím absolútne oveľa viac, lebo sa poznám. A treba si ísť za tým svojím, každý sme individuálny a jedinečný a tak, neviem, čo by som vám viac povedal, spýtajte sa, keď máte nejakú otázku ohľadne tých jednotlivých období, snáď som povedal všetko, určite som na niečo zabudol, ale who cares, takže majte sa fajn a ďakujem, že ste pozerali toto video, dúfam, že sa vám páčilo. Čaute.